Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii konečne pochopíte, ako počítať, číta JavaScript. Nejde teda o žiadnu ilúziu. Čaká nás level 2 v kapitole Dedičnosť. Opäť pracujeme, dá sa povedať, so snahou napodobniť prácu knižnice React.js. Tento raz vytvárame triedu prepínateľný. Táto trieda prepínateľná bude meniť to, čo sa zobrazí v konzole. Buď sa tam zobrazí text Ahoj svet, alebo nie je tu nič, na čo by sa dalo pozerať. Začíname deklaráciou triedy Component. Táto trieda má jednu metódu, už známu metódu nastav stav. My sa s ňou stretli aj v minulej lekcii. Vždy, keď sa zmení stav, táto metóda zavolá metódu renderuj, vykresluj. Zmení sa to, čo sa zobrazuje v konzole. Takto podobne funguje aj tá knižnica React.js. Takže začneme vytvorením tejto funkcie. Takže vytvoríme funkciu. Tú funkciu vytvárame na riadku 3. Máme funkciu, môžeme si vytvoriť objekt s vlastnosťou nastav stav. Ak máme objekt, ak máme nejakú vlastnosť, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, tak vtedy hovoríme o metóde. Takže máme metódu nastav stav. Metódy máme pripravené, môžeme deklarovať triedu. Takže vytvárame triedu, pozrieme si, kde je konštruktor, na riadku 2. Musíme prepojiť tú triedu s metódami pomocou vlastnosti prototyp. Hodnotou bude referencia na ten objekt s tou metódou nastav stav. Teraz si vytvoríme globálnu premennú komponent celkým C, to je konvencia, keď máme premennú, ktorej hodnotou je referencia na triedu, tak píšeme to veľkým písmenom. Triedu komponent máme pripravenú, môžeme si vytvoriť triedu, môže dať názov aj prepínač. Takže trieda prepínač, tam bude mať dve metódy, vykreslí a prepni. Tá prvá funkcia začína na riadku 18, takže vytvor funkciu riadok 18 a druhá funkcia začína na riadku 25. Takže vytvor funkciu 25. Máme funkcie pripravené, tak môžeme vytvoriť objekt. Prvou vlastnosťou bude vykresluj. Hodnotou bude referencia na tú prvú funkciu. A druhou vlastnosťou bude prepni. Referencia na tú druhú funkciu. No a pretože táto trieda prepínač je potomkom triedy komponent, musí mať prístup aj k tejto metóde. To dosiahneme pomocou vlastnosti proto. No a hodnotou bude referencia na tento objekt. Vytvárame triedu. Konštruktor tej triedy je na riadku 14. Pripojíme tam tie metódy pomocou vlastnosti prototyp. V triede používame vlastnosť prototyp v objekte proto. Prototyp. A pripojíme referenciu na ten objekt s metódami. Môžeme deklarovať premennú prepínač. No.
hodnotou bude referencia na túto triedu. Tak, show začína na riadku 30. Chceme vytvoriť novú inštanciu triedy prepínač menom B. Tá nová inštancia bude objekt, takže vytvoríme objekt. Ten objekt musí mať vlastnosť proto, aby sme získali prístup ku všetkým metodám tej triedy prepínač. Trieda prepínač má vlastnosť prototyp, ten ukazuje na tento objekt. Tak aj proto musí ukazovať na tento objekt. Teraz môžeme zavolať konštruktor tej triedy prepínač. Chceme sa potom vrátiť na riadok 30. Takže 30 vložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame, ako vždy pri volaní funkcie. Tá trieda prepínač má konštruktor, ktorý nemá žiadny parameter, takže môžeme prejsť do tela a voláme tu konštruktor nadradenej triedy, rodičovskej triedy, čiže konštruktor tento, triedy komponent. Takže voláme konštruktor, chceme sa po jeho volaní vrátiť na riadok 15. 15 si teda uložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si frame. No a ten konštruktor nič nerobí, ale ako som už povedal, musíme to urobiť, musíme zavolať ten konštruktor nadradenej triedy. Ničíme frame. 15 vyberáme z zásobníka volaní a pokračujeme riadkom 16. Máme tu this. Sme v konštruktore, tak this ukazuje na práve vytváraný objekt. Tam chceme mať vlastnosť stav a hodnotou bude referencia na objekt, kde bude vlastnosť zobraz sa, ukáž sa, nastavená na true. Tento objekt neexistuje, takže keď chceme vytvoriť vlastnosť, musíme mať pripravenú hodnotu. Takže musíme vytvoriť tento objekt najskôr. Takže vytvor objekt, vlastnosť zobraz, či sa má zobraziť ten text ahoj svet, a tá vlastnosť má byť nastavená na logickú primitívnu hodnotu pravda. Objekt máme pripravený, tak môžeme vytvoriť v tomto objekte vlastnosť stav a hodnotou tej vlastnosti stav bude referencia na ten práve vytvorený objekt. Sme na konci konštruktora, frame môžeme zničiť. Vraciame sa na riadu 30, 30 vyberáme z zásobníka volaní. Môžeme teda deklarovať premennú B, čo bude inštancia triedy prepínač. Pridáme tam referenciu na ten práve vytvorený objekt. Na riadku B, na riadku 31, voláme metódu prepni. Ak sa ten text ahoj svet zobrazuje, tak ho chceme dať preč. Ak sa nezobrazuje, tak ho chceme dostať naspäť. Voláme metódu, chceme sa vrátiť na riadok 31. 31 uložíme do zásobníka volaní. 31. Vytvárame nový frame, pretože voláme metódu. Tá metóda prepni, môžeme si ukázať, ako sa k nej dostaneme. Takže máme Bčko, referencia tento objekt. Metóda prepni tu nie je. Proto nám ukazuje na tento objekt a tu je tá metóda prepni. Tá ukazuje na funkciu, na ktorom riadku. Na riadku 25, ide to takto. Takže ideme dovnútra tela tej metódy prepni. Máme tu this. Pozrieme sa do zásobníka volaní 31. Tú metódu prepni sme volali ako metódu objektu B.
ako metódu objektu, na ktorý ukazuje premenná B. Takže this je toto. A tu máme zavolať na tomto objektu metódu nastav stav. Tak si pozrieme, či máme pripravený argument. Ak máme, môžeme ju naozaj zavolať. Máme ju zavolať s objektom. Tento objekt neexistuje, tak musíme si vytvoriť najskôr ten objekt. Takže vytvor objekt, vlastnosť zobraz, a čo bude hodnotou this, to je referencia na tento objekt, tu nájdeme stav, to je referencia na tento objekt, tu nájdeme vlastnosť, ukáž zobraz, hodnotou je pravda. Výkličník znamená negácia, negácia pravdy je nepravda. Chceme nastaviť zobrazenie toho pozdravu na nepravdu, chceme, aby zmizol. Takže primitívna hodnota false. Máme pripravený objekt, tak môžeme zavolať tú metódu nastav stav a chceme sa potom vrátiť na riadok 26. Tá metóda nastav stav nám musí urobiť to, že predaný objekt zmení hodnotu tejto vlastnosti na false. Takže voláme metódu, do zásobníka volaní vkladáme teda 26. Počka, nie. Áno, sme na riadku 26, tam sa chceme vrátiť. Vytvárame si nový frame, to je vždy pri volaní funkcie alebo metódy. Tak, nastav stav, kde to je. Takže Bčko, proto, nastav stav tu nie je, pozrieme si ďalšie proto, tu. Je to tá funkcia na riadku 3. Táto funkcia prijíma nejaký objekt, prijíma nejaký parameter. No a to je práve ten parameter, ten objekt, ktorý sme si vytvorili, tento objekt. Takže vlastnosť V, čo sa stane našou lokálnou premennou pre toto volanie metódy. Takže Včko a voláme to s referenciou na tento objekt. Môžeme prejsť do tela. Tu máme ten najskôr. Tu máme tú metódu na objekte. Objekt je vlastne taký objekt, z ktorého dedia všetky objekty. My v JavaScripte objekt vytvárame pomocou množinových zátvoriek, ale dal by sa vytvárať aj pomocou syntaxe new object. Tu máme metódu toho objektu kľúče. Kľúče, ako som už hovoril v minulej lekcii, je iný názov pre vlastnosti a táto metóda prijíma nejaký parameter V, prijíma objekt, z ktorého chceme zistiť kľúče, z ktorého chceme zistiť vlastnosti a tieto vlastnosti nám vracia ako prvky pola. Tie vlastnosti budú reťazce a budú v poli. No a opäť to pravidlo, chceme deklarovať premennú kľúče. Prosím, deklarujme, ale musíme vedieť, čo do nej vložíme a to ešte nevieme, tak musíme najskôr urobiť toto. Musím mať pripravené to pole. Pole je vlastne špeciálny objekt. Takže vytvoríme si objekt. A voláme tú metódu s týmto parametrom. A tu je jediná vlastnosť zobraz. Pole je indexované od 0, tak vytvoríme si tu index 0 a hodnotou bude reťazec ukáž zobraz. Vlastnosti objektov sú reťazce, aj keď tie reťazce tu nepíšeme.
Reťazce by mali byť okolo stavu, okolo ukážky, okolo každej vlastnosti. Ale ako som povedal, nepíšeme to, ale sú to reťazce. To sa prejavuje tu. Takže máme pripravený ten objekt, presnejšie to pole, tak môžeme už deklarovať tú lokálnu premennú kľúče. Takže kľúče a referencia na to pole. Môžeme si vytvoriť lokálnu premennú i. Ičko je väčšinou vyhradené pre počítadlo, samozrejme môžete použiť na čo chcete, ale dôležité je dodržiavať nejaké konvencie, potom sa v tom kóde rýchlo vyznáte nielen vy, ale niekto iný. Takže i a číslo 0. Máme iba jednu vlastnosť, ale to s tým nesúvisí. I 0 znamená, že začíname od indexu 0. Polia sú číslované od 0. Máme tu cyklus while. I je 0. Dĺžka toho pola, tohoto pola je 1. Máme tu iba jeden prvok. 0 je menšie ako 1, tak ideme do tela. Tu máme syntax prístupu k vlastnostiam objektu pomocou nie bodkového výrazu, ale pomocou výrazu s hrnatými zátvorkami. Tomu sa ešte budeme venovať v ďalšej kapitole, ale je to dôležité, tento prístup, pretože prístup s bodkou by tu nefungoval. Ako už bolo povedané, za bodkom musí byť reťazec a toto nie je reťazec. To sa musí najskôr vyhodnotiť, zistiť, čo v tom poli je, až tedy bude reťazec. A s tým nedokáže bodka pracovať. Za bodkom musí nasledovať v prípade objektov reťazec. Takže this. Na čo ukazuje this? Riadok 26. This. Ideme ďalej. 31. Bčko. This je Bčko. Takže referencia na tento objekt. A tu hovoríme, že túto vlastnosť stav, v ktorej nájdeme kľúče 0. Kľúče 0 to je reťazec shown. Takže vlastnosť zobraz máme nastaviť na to, na čo nám ukazuje, alebo čo je hodnotou vlastnosti kľúče 0, čiže vlastnosti zobraz toho objektu v. Objekt v je tento, vlastnosť zobraz je tu, false. Takže toto máme zmeniť na false. To bolo aj cieľom. Takže nastav primitívnu logickú hodnotu false. Zvýšime počítadlo na jednotku. Dostali sme sa na koniec cyklu, ideme testovať podmienku. Jednotka nie je menšia ako jednotka. Cyklus while končí. This vieme, že dokazuje na Bčko, čiže na tento objekt. Na tomto objekte máme zavolať metódu renderuj. Taká metóda tu je, pretože keď ideme cez proto, hneď ju tu nachádzame. Je to metóda na riadku 18, táto metóda. Takže voláme metódu, to znamená do zásobníka volaní musíme uložiť návratový riadok, čiže desiatku. Deje sa presne to, čo som hovoril. Ako náhle sa zmení stav, musíme zobraziť do konzoly niečo iné, zmenenú hodnotu. Zmena stavu má za následok vykreslovanie. V našom prípade je to iba vykreslovanie do konzoly, v reálnej aplikácii by to mohlo byť priamo vykreslovanie do stránky. Takže čo sme urobili? Zásobníka volaní sme dali desiatku. Nesmieme zabudnúť na vytvorenie nového frameu. Renderuj sme tu if
his nám ukazuje na to Bčko, na tento objekt. Bčko, stav, vlastnosť, zobraz. Je momentálne false, pretože sme to práve zmenili. Takže táto podmienka je false. To znamená, tento riadok sa nevykoná, ale vykoná sa tento druhý riadok. To znamená, do konzoly musíme dať, vytlačiť nič. Tu nie je, čo by som ti chcel ukázať. Nič na ukázanie. Takže log. Tu nedávame uvozovky, nesmieme sa pomýliť, aj keď to reťazec. Nič na pozeranie. Nie je tam žiadna bodka, žiadny výkričník. Enter. Dobre. Dostali sme sa na koniec tej metódy renderuj, vykresli. To znamená, tento frame môžeme zničiť. Zásobníka volanie vyberieme 10. Táto metóda bola zavolaná. Teda skončila sa aj metóda nastav stav, zmeň stav. Takže môžeme tento frame zničiť. Zásobníka volanie vyberieme 26. Takže sme na 26. Túto metódu sme zavolali, takže môžeme aj tento frame zničiť. Za zásobníka volanie vyberieme 31. No a zopakujeme si to ešte raz. Ukážeme si, že následkom zmeny stavu môžeme povedať nejaké od... Ani tlačítka nie, aj keď to B tomu napovedá, ale následkom zmeny stavu v tom objekte B sa zmení to, čo je v konzole. Zmena stavu v React.js má vždy za následok zmenu vykreslovania. Takže voláme tú metódu zmeň stav, nie zmeň stav, a môže byť, ale na zmeň stav som dal tento názov, lepšie bude prepni. Voláme metódu prepínač, prepni. Takže do zásobníka volaní si uložíme 32, tam sa chceme vrátiť. Voláme metódu, musíme vytvoriť nový frame. Tá metóda prepni nemá žiadny parameter, môžeme ísť priamo do tela. Tu voláme metódu nastav stav na objekte B. Vieme, že this ukazuje na B, pretože je to pred bodkou. Takže voláme ďalšiu metódu. Chceme sa potom vrátiť na riadok 26. Už som chcel stlačiť tlačítko ulož do zásobníka. Našťastie som sa spamätal včas. My sa musíme, keď voláme funkciu alebo metódu, sa musíme pozrieť, že či sú pripravené všetky argumenty. A tento argument nie je pripravený. Už si možno že zvykli, že keď chceme zmeniť tento objekt v tom objekte B, tak najskôr si pripravíme nejaký, dá sa povedať, externý objekt a pomocou zmeny stavu sa ako keby nakopíruje tá vlastnosť do toho objektu, ku ktorému má prístup tá inštancia triedy prepínač, čiže do Bčka. Takže musíme si najskôr vytvoriť tento objekt. Takže vytvor objekt. Bude mať vlastnosť zobraz. Je to reťazec, ale nepíšu sa tam tie úvodzovky. A hodnotou bude this, to vieme, že je referencia na tento objekt. Stav, to je referencia na tento objekt. Vlastnosť ukáž. Momentálne je false,
ale máme tu výkričník, čiže negácia, false sa zmení na true, na pravdu. No a túto pravdu chceme dostať sem. No a dostane ju tam tá metóda nastav stav. A keď ju tam dostane, potom sa prekreslí to, čo je v konzole. Takže teraz už môžem tú metódu nastav stav zavolať, pretože argument mám pripravený. Chcem sa potom vrátiť na riadok 26. Takže 26 uložím do zásobníka volaní. Volám metódu, musím si vytvoriť frame. Nastav stav. Tá metóda očakáva nejaký parameter. To bude naša lokálna premenná v. A hodnotou bude práve ten vytvorený objekt, čiže tento objekt, referencia na ten objekt. Môžeme prejsť do tela. Tu si zistíme pomocou metódy kľúče na tomto objekte, aké sú jej vlastnosti. Tie vlastnosti dostaneme vo forme pola a potom to pole priradíme do lokálnej premennej kľúče. Opäť, keď chceme deklarovať premennú kľúče, musíme vedieť, čo do nej dať. A to ešte nemáme pripravené, tak si musíme vytvoriť to pole. Pole je v JavaScripte špeciálny typ objektu, kde sú miesto vlastnosti, čo sú reťazce, čísla. Takže vytvoríme si objekt index 0, číselný index 0. Bude meno tej vlastnosti, čo je zobraz. Je to reťazec, tak primitívna hodnota zobraz reťazec. Takže máme pripravené to pole, tak môžeme deklarovať tú lokálnu premennú kľúče. Kľúče, referencia na toto pole, teraz počítadlo, pretože tých vlastností by mohlo byť viacej, ale my máme iba jednu zobraz. Takže počítadlo bude i a hodnotou bude primitívna číselná hodnota 0. Máme tu cyklus while, i je 0, dĺžka toho pola je 1. Je tam jeden prvok. 0 je menšia ako 1, ideme do tela. His vieme, že ukazuje na Bčko, takže na tento objekt. Presne špoňané. His ukazuje na to, na čo ukazuje objekt B. His ukazuje na to, na čo ukazuje premenná B, čiže tento objekt. V tom objekte si nájdeme vlastnosť stav. A teraz, pretože tú vlastnosť, akú hľadáme v tom objekte, kde je stav, tú vlastnosť zistíme dynamicky. Zistili sme ju z toho pola. I je 0 a kľúč 0 je shown. Takže hľadáme tú vlastnosť ukáž, tá tam existuje. A momentálne hodnota tej vlastnosti je false, ale my to ideme meniť, zmeníme to na to, čo nájdeme v tom objekte V, to je tento objekt, a hľadáme tam akú vlastnosť, ktorú nájdeme v tom poli kľúče na indexe 0. Hľadáme vlastnosť ukáž. Takže objekt V, vlastnosť ukáž je pravda. A túto pravdu teda presunieme sem. Takže môžem to hneď aj zmeniť. Meníme to na pravdu. Je to naozaj Bčko. Všetko v poriadku. Primitívna hodnota. Pravda. Dobre. Počítadlo zvýšime na jednotku. Chceme pozrieť, či tam náhodou ešte nie sú ďalšie vlastnosti. Zistíme, že nie sú, pretože
Dĺžka toho pola s kľúčami je iba jedna, jednotka nie je menšia ako jednotka, cyklus valve končí, ale nekončí ešte funkcia nastav stav, pretože ako sme si povedali, zmena stavu má za následok vykreslovanie, pretože na riadku 10 voláme metódu vykresli. Chceme sa vrátiť na riadok 10, tak 10 si uložíme do zásobníka volaní. Voláme funkciu, voláme metódu, vytvárame nový frame. Tá metóda vykresluje na riadku 18. Tis nám ukazuje na tento objekt, tam si nájdeme stav, to je referencia na tento objekt a tu si nájdeme vlastnosť zobrazenie. Hodnota je pravda, to znamená, vykoná sa tento riadok. Tento riadok else sa ignoruje. Takže do konzoly vytlačíme ahoj svet. Presne ako to malo byť, ideme zmeniť to, čo tam bolo. Takže log. Je to síce reťazec, ale pri logu nepoužívame úvodzovky, podobne ako pri vlastnostiach. Ahoj svet. Enter. Tým sme sa dostali na koniec tej metódy vykresli. Frame môžeme teda zničiť. Z zásobníka volaní vyberieme 10. Takže funkciu vykresli sme zavolali. My sme na konci metódy zmeň stav, nastav stav. Ničíme tento veľký frame. Vyberáme z zásobníka volaní 26. 26. Funkcia nastav stav, metóda nastav stav bola zavolaná, sme na konci, tak môžeme zničiť aj tento frame. No a posledné, čo urobíme v tejto kapitole, z zásobníka volaní vyberieme 32. A dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Dokázal som to. Majte sa.